Ahojte, my už čakáme s klientom. Ahoj. Na šoféra z Damaku, ideme na obhliadku do Damak Hills. Takže vy máte takú možnosť, ak chcete obhliadku, stačí napísať, príde po vás šofér a odvezie vás na miesto určenia, kde si pozriete nehnuteľnosť. Áno, je to tak a určite Dubaj je strašne krásne, tak príďte na návštevu a niečo si tu kúpte. Lebo tieto manažerky, ak je Livia, to perfektne sprostredkujú. Áno, je to tak. Je to tak. Ozvite sa. Damak Black Lexus Jeep nás čaká na obhliadku rodinných domčekov Dubaj Hills, či Damak Hills. Tak, poďme ísť. Nech sa páči, dáma. Damak Hills, rodinné domčeky, sa nachádzame v Damak. Tuto máme Liviu. Livio, zamávaj. To je hlavná predajkyňa týchto projektov. A tu máme Davida, takého predajcu. A tu máme, jak sa volá? Ali? Ali. Ali, where are you from? Hi. Where are you? From where? Livon. Ok, nice. Nice to meet you guys. Same here. Dokonca vodný svet, hej. A potom sú tam asi zelené parky, hej, športoviska. Tak my sme teraz už na tej obhliadke, pozrieme si krásnu vilu v Damak Hills, je to naozaj nádherné, vonia to tu, takže naozaj krásna atmosféra. Tu mám Davida z Platinum Square. Áno, dobrý večer. A tu máme klienta Michala potenciálneho. Dobrý večer vám prajem. Tak ako sa ti páči, Michal, tejto vile? No vila musím teda skutočne úprimne pochváliť, je to tu veľmi pekné, tiché prostredie, výborná kvalita celého domčeku štvorizbového. Je to tichá lokalita, sú tu parky, je tu vzduch, je tu zeleň, takže veľmi spokojný a relatívne veľmi dobrá cena a není to ďaleko od centra. Veľká spokojnosť, môžem doporučiť. Super. Super, tak ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne a pokiaľ máte nejaké otázky alebo chcete prísť aj vy na takúto krásnu obhliadku, tak môžete kontaktovať mňa alebo Davida z Platinum Square a my sa už vás postaráme. Majte sa krásne, ahojte! Ahojte! Prevedieme vás, ukážeme vám, budete mať zážitok. Takže kontaktujte ma a príďte do Dubaja.